Otca i Syna i Ducha Svätého. Buď pochválený a zvelebený na veky, môj Pane Ježišu, keď ma k sebe voláš na tvoju krížovú cestu. Na jej jednotlivých zastaveniach mi ukazuješ, ako veľmi ma miluješ a z čoho ma vykupuješ a oslobodzuješ. Áno, ty si môj vykupiteľ, osloboditeľ a lekár. Nemám iného a ani iného nechcem mať. Ty si víťaz nad hriechom a diablom. Ty mi vo svojej láske ponúkaš slobodu orla a kráľovi, slobodu Božieho dieťaťa. Teraz tu pred tebou skladám všetky svoje starosti a úzkosti, strach, nedôveru a choroby. Odovzdávam ti všetko, čo ma trápi, s čím si neviem rady, čím sa cítim byť zviazaný, neslobodný, zastrašený, nahnevaný a zatrknutý. Všetky hriechy a negatívne puta, ktorými som ohrozoval naše priateľstvo i priateľstvo medzi mnou a bratmi a sestrami a dával celé priestor zlému a dostával sa pod jeho vplyv. Nechcem nejak riešiť. Zriekam sa hriechu. Zriekam sa i každej nevedomej spolupráce so zlom. Ak je ešte niečo vo mne, čo ma podnecuje na hriech a čo ma neznoja vydáva do rúk nepriateľa môjho ducha, duše a tela i celého môjho života, teraz sa z toho tvojom mene zriekam. Tebo, Mária, prosím o milosť, aby všetky moje myšlienky, skutky poslúžili dobru, láske, pokoju a zmíreniu. Ja tu som, Pane Ježišu, uzdrav ma, osloboď ma, vzkries ma. Obnov ma, aby som ti celkom slúžil. Každý deň plnil tvoju vôľu a raz sa na veky tešil k tebe. Ukrižovaný Ježišu, zmiluj sa nad nami. Aj nad dušami Božistý. Drava Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešnik, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Drava Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Mi odcudzuješ, ale oni nepoznali hranice svojej pyšnej tvrdosti. Ježišu, koľko je aj vo mne nespokojnosť, nespravodlivosti, posudzovania, odsúdenia a pomsty. Ako ťažko zabúdam na urážky. Nosím ich v sebe a sťažujem si život. A nie len sebe. My ľudia sme teba nevinného odsúdili, ale ty ma neodsudzuješ. Nevyhľadávaš moje previnenia, ale ma chceš od nich očistiť a oslobodiť. Ďakujem. Vylieč ma svojou láskavosťou z mojej zloby, aby pokoj a odpustenie hlboko vstúpili do mojej bytosti. Úprimne ľutujem, že som toľkokrát odsudzoval druhý. Zle hovoril o blížni, že som nemočal vtedy, keď nemalo zmysel sa obhajovať. Odpusť mi. Zriekam sa všetkých hriechov nespravodlivosti, pohovárania, posudzovania, pomsty. Ježišu, daj mi milosť, aby som bol odteraz celkom. Drava Mária, milosť plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Drava Mária, milosť plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím za nás hriešnikov, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím za nás hriešnikov, Zdravá Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Zdravá Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnikov. Zdravá Mária, milosti plná Pán s tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života tvojho Ježiš. Svätá Mária, Matka Božia, prosím nás hriešnikov.
Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému. Pán Ježiš berie kríž na svoje plecia. Kladiame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Skutku odniesol naše choroby a našimi bôľmi sa on obťažil. Evangelista Lukáš dodáva, a všetkým povedal, kto chce ísť za mnou, nech zaprie sám seba. Vezme každý deň svoj kríž a následuje. Čo poslúži človekovi, keby aj celý ten získal a seba samého by stratil alebo poškodil. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rád. Bol si tam, keď klesol pod ťarchou rád. Nezabudni v ťažkej chvíli, že že si sa i po páde nevzdal svojej cesty. Ty si nepovedal otcovi, už nevládzem, ale šiel si ďalej cestou trpiaceho človeka, mojou cestou. Vo všetkom si mi bol podobný okrem hriechu. Keď si pomyslím na pády svojej lásky, viery a nádeje, môžem iba povedať, odpusť. Toľkokrát som zhodil svoj kríž a nechcel som ho niesť, takže druhí museli pod ním padať. Ľutujem, že moja láska tak málo trvala, ako aj moja viera, nádej, takže som ľahko upadol do zúfalstva. Zriekam sa všetkých hriechov proti láske, viere a nádeji. Prosím o odpustenie teba aj všetkých, popri ktorých som prešiel, a nepomohol im stať. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Svojim krížom a utrpením si nechcel vyvolať povrchný súcit, ale vyzvať na hlbokú premenu života. Ďakujem ti. Tvoje utrpenie ti nezatvorilo ústa, ani ti ich neskrivilo k pomste, ale otvoril si ich v najťažších chvíľach, aby si vyslovil odpustenie, lásku i napomenutie, lebo si úprimne miloval. Bol si tam, keď klesal pod ťarchou rád. Deviate zastavenie, Pán Ježiš tretí raz spadá pod krížom. Klaniame sa ti, Kriste, a dobrorečíme ti. Keď si pomyslím, koľkokrát som bol netrpezlivý k malým a slabým. Silného som sa bál a slabého som sa váhal zastať. Ježišu, odpusť mi, že moja láska bola veľakrát slabá a nedokázala druhým obviazať rany a chrániť ich pred modlinami. Zriekam sa všetkých hriechov slabosti, neochoty, nedôvery, neúprimnosti, zavrhnutia. Prosím ťa aj za všetkých, ktorým som dopomohol padnúť do hriechu. Buď im milostivý a pomôž im stať.
krížovej cesty, prvej snáď v histórii tejto farnosti. Chcem poďakovať všetkým organizátorom, ktorí sa pričinili o tento dnešný tak pekný deň. Samozrejme chcem vyjadriť vďaku aj našim ministrantom, spevákom a požiarnej službe. Všetkým vám, ktorí ste prišli, či už tu z farnosti, alebo aj z okolia. Potešujúce bolo, že boli tu na prítomní skupiny, všetky vekové skupiny. Každá tradícia má svoj začiatok, ale musí mať aj svoje pokračovania. Ja verím, že dnešný Bohom alebo nebom poženaný deň nás všetkých pozbudí k tomu, aby sme sa tu na orok, keď už nie v takom počte ako teraz, ale ešte aj v hojnejšom, zase spolu stretli. Pán Boh vám do srdca zaplať. Sa i Syna, i Ducha Svätého. Milosť nášho Pána Ježiša Krista a láska Boha Otca i spoločenstvo Ducha Svätého nech je s vami všetkými. Milí bratia v kňazskej službe, drahí bratia a sestry, milé deti, milá mládež, sme tu hore, vysoko, často povieme blízko neba. A naozaj, naše duše a naša myseľ dnes nech je naozaj tam, blízko neba, v nebi, kde s telom i s dušou Pán Ježiš vzal svoju matku, našu matku, Panu Máriu, a my sa tešíme z jej oslávenia, z jej povýšenia do nebeskej slávy. A túžime prísť k nej a samozrejme cez ňu k Ježišovi, cez Máriu ideme k Ježišovi. Tak nech je to v celom našom živote. Nielen dnes, ale po všetky dni nech naše mysle sa často od tých pozemských záležitostí obracajú hore k nebu. A naše túžby nech sú tam, a náš život nech je taký, aby sme naozaj raz tam prišli. Aj touto svätou omšou tu hore nad Hladovkou chceme sa priblížiť k nebu, o krôčik zase byť bližšie k našej spáse, k tomu miestu, ktoré nám Pán Ježiš tam v nebi pripravil. Tak aj z tejto svätej omše nech máme čo najväčší úžitok, aby sme skutočne to miesto v Dome Otcovom raz získali. Aby sme mohli načerpať čo najviac tých darov milosti, ktoré nám Pán Ježiš ponúka z tejto svätej omše, musíme sa pripraviť, chcieť ich prijať, otvoriť mu svoje duše, svoje srdcia a vymiesť odtiaľ všetky smeti, všetko zlo, hriech. Urobme tak teraz úprimnou ľútosťou. Vyznávam všemohúcemu Bohu i vám, bratia a sestry, že som veľa zhrešil myšlienkami, slovami, skutkami a zanedbávaním dobrého. Moja vina, moja vina, moja preveľká vina.
Preto prosím, blahoslávenú Máriu vždy Pánu, všetkých anielov a svätých i vás, bratia a sestry, modlite sa za mňa, Pánu Bohu nášmu. Nech sa zmiluje nad nami všemohúci Boh, nech nám hriechy odpustí a privedie nás do života večného. Amen. Všemohúci a večný Bože, Ty si vzal nepoškvrnenú Pannu Máriu, Matku Tvojho Syna, s telom a dušou do nebeskej slávy. Prosíme ťa, pomáhaj nám, aby sme vždy smerovali k nebu a mohli mať s ňou účasť na večnej blaženosti. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetky veky vekov. Čítanie z knihy Zjavenia svätého apoštola Jána. V nebi sa otvoril Boží chrám a v chráme bolo vidieť arku jeho zmluvy. Potom sa na nebi ukázalo veľké znamenie. Žena odetá slnkom, pod jej nohami mesiac a na jej hlave veniec z 12 hviezd. Bola ťarchavá a kričala v bolestiach, lebo mala rodiť. A bolo vidieť aj iné znamenie na nebi. Veľký ohnivý drak mal 7 hlav a 10 rohov a na hlavách 7 diadémov. Jeho chvost zmietol tretinu nebeských hviezd a vrhol ich na zem. A drak sa postavil pred ženu,
ktorá mala rodiť, aby zhotol jej dieťa, len čo ho porodí. I porodila syna, chlapca, ktorý má železným žezlom panovať nad všetkými národmi. A jej dieťa bolo uchvátené k Bohu a k jeho trónu. Žena potom utiekla na púšť, kde jej Boh pripravil miesto. A počul som mohutný hlas volať v nebi. Teraz nastala spása, moc a kráľovstvo nášho Boha a vláda jeho pomazaného. Počuli sme Božie slovo. Svätého Evanjelia podľa Lukáša. V tých dňoch Samária vydala na cestu a ponáhľala sa do istého judejského mesta v hornatom kraji. Vošla do Zachariášovho domu a pozdravila Alžbetu. Len čo Alžbeta začula Máriin pozdrav, dieťa v jej lone sa zachvelo a Alžbetu naplnil Duch Svätý. Vtedy zvolala veľkým hlasom: požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod tvojho života. Čím som si zaslúžila, že matka môjho pána prichádza ku mne? Lebo len čo zaznel tvoj pozdrav v mojich ušiach, radosťou sa zachvelo dieťa v mojom lone. A blahoslávená je tá, ktorá uverila, že sa splní, čo jej povedal pán. Mária hovorila: velebí moja duša pána, a môj duch jasa v Bohu mojom spasiteľovi, lebo shliadol na poníženo svojej služobnice. Hľa, od tejto chvíle blahoslaviť ma budú všetky pokolenia, lebo veľké veci mi urobil ten, ktorý je mocný, a sveté je jeho meno. A jeho milosrdenstvo z pokolenia na pokolenie s tými, čo sa ho boja. Ukázal silu svojho ramena, rozptýlil tých, čo v srdci pyšne zmýšľajú. Mocnárov zosadil z trónov a povýšil ponížených. Hladných nakrmil dobrotami a bohatých prepustil na prázdno. Ujal sa Izraela, svojho služobníka, lebo pamätá na svoje milosrdenstvo, ako slúbil našim otcom, Abrahamovi a jeho potomstvu na veky. Mária zostala pri nej asi 3 mesiace a potom sa vrátila domov. Počuli sme slovo pánovo. Milovaní bratia a sestry v Kristu, dve skutočnosti nás tu nad hladovku, nad vašu dedinu dnes priviedli. A to kríž a Mária, naša nebeská matka, na nebo vzatá. Dávno sa pripravovala táto chvíľa. Zanietenci za túto myšlienku postaviť kríž nad dedinou dávno sa o to usilovali, burcovali, vyzývali a prosili. A dnes je to skutočnosť. Sme tu pri kríži, ktorý sa týči nad hladovkou a slúži sa tu poprvýkrát sveta omša. A určite nie je to náhoda, že je to práve na sviatok nanebovzatia Panny Márie,
patronky vášho kostola, farnosti, dediny. Dobre vieme, že Mária a kríž patria spolu. Tento kríž tu na iste ste nepostavili len tak, pre parádu, pretože aj iní majú, pretože aj na iných kopcoch stoja kríže, na Gievonte napríklad. My nechceme byť horší. Iste ste ho postavili ako symbol vašej viery a vašej lásky k ukrižovanému, k Ježišovi, ktorý pre nás kríž sám niesol nahoru Kalváriu a na kríži za nás zomrel, za naše hriechy, pre našu spásu, aby nám pripravil miesto v dome Otcovom. A na krížovej ceste ho verne sprevádzala, pre neho mnoho trpela a pod krížom stála jeho matka Mária. A vieme, že z kríža nám Ježiš dáva Máriu aj za našu matku. Hľa tvoj syn, hľa tvoja matka. A tak kríž a Mária patria spolu a k ním sa musíme pridať aj my, veriaci v Krista, milujúci Krista a jeho a našu matku Máriu. Bratia a sestry, bolo by však veľkým pomýlením, keby sme ten kríž tu postavili ako symbol našej viery, ale viac si ho nevšímali. Nemyslím však len na tú vonkajšiu všímavosť, že ho budeme udržiavať v poriadku aj jeho okolie a chodievať tu. Ide mi tu hlavne o tú vnútornú všímavosť, že budeme kríž ukrižovaného a jeho a našu matku pod krížom nosiť v srdci, že sa budeme nielen navonok hlásiť ku krížu, k viere, ale že budeme skutočne aj žiť ako ľudia kríža, ľudia viery, ľudia lásky k Bohu, k Márii, ale aj navzájom k sebe. Dvaja bratia si zariadujú izbu. V nej si vyhradili sféru vplyvu. Na jednu stenu starší vylepil spustu spevákov a speváčok. Mladší zase mnoho plagátov so svojimi obľúbenými športovcami. Mama, ktorú nechceli pustiť do svojej izby prv, než sa zariadia, keď vstúpila, len zalomila rukami. Mamička, pochop, to sú moje ideály, a ukázal na svojich spevákov starší syn. No a toto sú zasa moje ideály, ukazuje s radosťou mladší na svojich športovcov. Mama pozerá raz na jedného a potom na druhého. No a toto je náš spoločný ideál, ukazuje starší syn na kríž na čelnej stene. Matka pohľadí jedného i druhého a usmievajúc sa volá manžela. Tak by to malo byť. Ježiš Kristus medzi ideálmi nášho života na čelnej stene. Bratia a sestry, žijeme stále vo veľkom nebezpečenstve sklznúť k povrchnosti vo viere. Nebrať vieru vážne, mať ju len ako pozlátku na sviatočné dni a s odložením sviatočných šiat odložiť aj vieru. Dnešný svet nás k tomu láka. Vo všedný deň žiť nečestne, nepoznať brata, sestru, hrabať sa za bohatstvom, všelijakými podvodmi, klamstvom, zdieraním iných robotníkov, zamestnancov, krádežami, nieraz i vraždami. To je dnešný svet. Takýto svet sa nám prezentuje v médiách ako čosi správne. To, čo sme chceli,
čo je výdobytkom demokrácie, slobody. Nie, to sme nechceli a to nemôžeme chcieť my, veriaci, ktorí sa hlásime ku krížu a k ukrižovanému. To nemôžeme chcieť a takto nemôžeme žiť. A čo rodina, usporiadaný život, manželská vernosť, predmanželská čistota, viacdetné rodiny, správny vzťah medzi chlapcom a dievčaťom v príprave na manželstvo. Akú hodnotu má toto v očiach dnešného liberálneho sveta? Čo sa nám prezentuje v médiách, televízii, bulvárnych časopisoch? Same rozvody, same milenky a každé stretnutie chlapca s dievčaťom musí skončiť sexom. Toto nie je život v tieni kríža. Toto nie je a nesmie byť život veriaceho človeka, veriaceho manžela, veriacej manželky, veriaceho chlapca, veriaceho dievčaťa. Toto nie je sloboda. Toto je otroctvo nízkym pudom a nezriadeným vášňam. Áno, vážime si slobodu. Ďakujeme za ňu Pánu Bohu, ale užívajme ju správne. Ďakujme Pánu Bohu za to, že slobodne si môžeme postaviť kríž nad dedinou a slobodne vyznávať vieru. My, staršia stredná generácia, si veľmi dobre pamätáme, bolo to len pred nedávnom, že na verejnosti sa smeli stavať iba pomníky s 5 cipov hviezdou. Kríže boli odstraňované a mnohí, ak chceli mať aspoň taký maličky, museli ho hlboko skrývať. Dnes sa tu nad hladovkou vypína veľký 10-metrový. Nech je hrdým pomníkom aj našej veľkej viery. Bolo by strašnou nezodpovednosťou a hrubou urážkou Pána Boha, keby sme tento kríž špinili svojim životom pod ním, tam, dolu, v dedine a vo svete. Životom bez viery, proti viere, bez Božích zákonov, príkazov, životom neviazaným, nezodpovedným, nemravným. Najkrajším a najpôsobivejším príkladom viery, dôvery v Boha, lásky k Ježišovi a k ľuďom okolo seba je nám naša nebeská matka, naša patronka. Nejdem už tu rozvádzať, v čom všetkom je nám žiarivým príkladom. Iste to poznáte. Treba nám ju nasledovať, treba sa nám jej prispôsobiť. Jeden misionár raz rozprával, ako cestoval a cestou sa modlil breviár, v ktorom mal založený obrázok Panny Márie. A jeden z domorodcov, ktorý si všimol tento obrázok v jeho breviári, sa ho pýta, kto je to? Je to tvoja sestra? On odpovedá, nie. Je to tvoja snúbenica? Nie. A keď už videl, že je bezradný, hovorí mu, to je moja matka. A myslel si, že touto svojou odpoveďou bude môcť ďalej evangelizovať tohto domorodca, aby ho zoznámil s Matkou Božou. A on sa dlhšie zahľadil na ten obrázok a hovorí, ale ty sa na ňu nepodobáš. Bratia a sestry, výstižná odpoveď, ktorej iste rozumieme. Vnútorne, svojim vnútrom, svojou dušou sa máme podobať našej nebeskej matke. Byť
ako ona. Mária, naša nebeská matka, veď nás vždy ku krížu. Daj silu, aby sme sa nezľakli tých našich každodenných, nech sú akékoľvek. Pomôž nám všetkým, mladým i starým, vytrvať v čistej a neochvejnej viere, aj napriek nepriazni tohto sveta. Zachovať si ju neporušenú ako dedičstvo otcov a takúto ju odovzdať aj našim budúcim generáciám. Toto chceme, o to sa budeme usilovať, toto ti sľubujeme. Výrazom tejto našej snahy, ochoty, úsilia, nech je tento kríž, ktorý sme vstyčili nad nasom milovanom Golodúvkom. Za všetkých, čo sa starajú o zdravie človeka, aby s úctou ošetrovali tela, ktoré sú určené na vzkriesenie a oslavenie. Prosíme ťa aj za seba samých, aby sme často prijímali chlieb z neba, posvetný záloh nášho vzkriesenia. Daj, aby sme tvojho služobníka, biskupa Jana Vojtašáka, mohli uctívať ako blahoslaveného. Prosíme ťa, vyslíš nás. Bože, vyslíš naše prosby, ktoré ti dnes ešte s väčšou dôverou predkladáme, lebo sa radujeme, že si pri nanebovzati Panny Márie povyšil aj našu ľudskú prirodzenosť do nebeskej slávy. Skrze Krista, nášho Pána. Amen.
modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech vám príde obetu svoju Všemohúci Bože, nech stúpa k Tebe naša modlitba, naša obeta a na príhovor Panny Márie, ktorú si vzal do neba, zapáľ naše srdcia ohňom lásky, aby sme vždy túžili po Tebe skrze Krista nášho Pána. Pán s Vami. Hore srdcia. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je naozaj dôstojné a správne, dobré a spasonosné vzdávať vďaky vždy a všade Tebe, Pane, Svätý Otče, Všemohúci a Večný Bože, skrze nášho Pána Ježíša Krista, lebo dnešného dňa vzal si do neba Matku svojho Syna, ktorá je prvotinou a obrazom oslávenej cirkvi a príčinou pevnej nádeje a potechy Božiemu ľudu na jeho pozemskej puti. Bolo správne, že si ju uchránil od porušenia v hrobe, lebo z nej podivuhodným spôsobom vzal si telo a narodil sa tvoj syn, pôvodca života. Preto ťa spolu s anjelmi chválime a radostne vyznávame. Si Svätý Otče a právom ťa chváli každé tvoje stvorenie, lebo skrze svojho Syna, nášho Pána Ježiša Krista, mocou a pôsobením Ducha Svätého oživuješ a posvecuješ všetko a ustavične si shromažďuješ ľud, aby od východu slnka až po jeho západ prinášal tvojmu menu obetu čistú. Preto ťa, Otče, pokorne prosíme, láskavo posväť svojim duchom tieto dary, ktoré sme ti priniesli na obetu, aby sa stali telom a krvou Ježiša Krista, tvojho Syna a nášho Pána, ktorý nám prikázal sláviť tieto tajomstva. On v tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil,
lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci, toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vzal kalich, vzdával ti vďaky, dobrorečil a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci, toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy, toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery. Preto, Otče, keď slávime pamiatku spásonosného umučenia Tvojho Syna i Jeho slávneho zmrtvých vstania a na nebo vstúpenia, a kým očakávame jeho druhý príchod, prinášame ti so vzdávaním vďaky túto živú a svetú obetu. Sriadni prosíme na dar svojej cirkvi a spoznaj v ňom obetovaného baránka, ktorý podľa tvojej vole zmieril nás s tebou a všetkých, ktorí sa živíme telom a krvou tvojho Syna, naplň Duchom Svätým, aby sme boli v Kristovi jedno telo a jeden duch. Nech Duch Svätý urobí z nás ustavičnú obetu pre Teba, aby sme dostali dedičstvo s Tvojimi vyvolenými, najmä s preblahoslavenou Pannou Máriou, Božou Rodičkou, s Tvojimi svätými apoštolmi a slávnymi mučeníkmi a so všetkými svätými, ktorí nám ako úfame, ustavične pomáhajú svojim orodovaním u Teba. Prosíme ťa, Oče, nech táto obeta nášho zmierenia prinesie celému svetu pokoja a spásu. Vo viere a láske upevňuj svoju cirkev putujúcu na zemi, tvojho služobníka, nášho pápeža Benedikta, nášho biskupa Františka, jeho pomocných biskupov Andreja a Štefana, celý zbor biskupov, všetkých kňazov a diakonov i všetok vykúpený ľud. Milostivo vypočuj prosby tejto rodiny, ktorú si zhromaždil okolo seba, a láskavo priveď k sebe, dobrotivý Otče, všetky svoje roztratené deti. Dobrotivo príjmi do svojho kráľovstva našich zosnulých bratov a sestry i všetkých, ktorí v Tvojej milosti odišli z tohto sveta. Pevne dúfame, že aj my sa tam s nimi budeme na veky radovať z Tvojej slávy. V Kristovi našom Pánovi, skrze ktorého štedro dávaš svetu všetko dobré. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš Ty, Bože Otče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetku úctu a slávu po všetky veky vekov. Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi, preto sa osmeľujeme povedať.
prosíme ťa, Otče, zbav nás všetkého zla, udeľ svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc, aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blaženej nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježíša Krista. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi a podľa svojej vole jej milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Pokoj Pánov nech je vždy s vami. Dajte si znak pokoja. Hľa baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta, blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu baránkovu. Pane, nie som Bohem, aby si vošiel pod môjho strechu, ale povedzí vám slovo a duša mi uzdravie. Thank you.
Milosrdný Bože, s radosťou sme prijali spásonosnú sviatosť. Prosíme ťa, dopraj nám, aby sme na orodovanie Panny Márie, ktorú si vzal do neba, dosiahli slávne vzkriesenie skrze Krista nášho Pána. Všemohúci Bože, vyvolil si si svojho služobníka Jána Vojtašaka, aby trpel na Tvoju slávu a pre dobro cirkvi. Veznemý, ponižovaný, obľúbaný, zosmiešňovaný a prinútený vykonávať najposlednejšie práce, niesol tento údel v hlbokej pokore. Za hranicami Slovenska prijal svojich rúk kálik utrpenia. Na pohraničné zostavovaniu dôstojnosti veľkňaza cirkvi, podobne ako Ježiša Krista, keď ho viedli na Kalváriu, však vierou vnútri si žiaril Ty sám, Bože. Prosíme ťa, večný Bože, osláv svojho služobníka Jána, aby sme si ho uctievali na oltároch celej cirkvi. Za jeho blahorečenie prosíme, skrze Krista nášho Pána. Teraz požehnáme pamätnú tabuľu pod krížom a potom kvetiny a byliny. Požehnaj, Pane Bože, túto pamätnú tabuľu, ktorú sme tu dali pod kríž na znak našej viery. Nech pripomína nám a budúcim generáciám túto chvíľu, tento náš vonkajší prejav viery. A nech nám na príhovor Pani Márie s jej pomocou pomáha zachovať si pevnú vieru skrze Krista nášho Pána. Amen. Modlíme sa, Pane Bože náš, Ty si vyzdvihol Máriu nad všetky stvorenia a vzal si ju do neba. Na jej sviatok Ti ďakujeme za všetky divy Tvojho stvorenia. Liečivými bylinami a kvetinami nám darúvaš zdravie a radosť. Požehnaj tieto byliny a kvety. Pripomínajú nám Tvoju velebu a bohatstvo Tvojho života. Na príhovor, Pani Márie, udel nám spásu a zdravie. Priveď nás do večného spoločenstva s Tebou, aby sme ťa s celým stvorením chválili a velebili skrze Tvojho Syna Ježiša Krista po všetky veky vekov. Bratia a sestry, končí sa pomaličky prekrásna chvíľa, ktorej by sme chceli povedať: počkaj chvíľu, neutekaj, zostaň s nami i v nás. Chcem vám všetkým poďakovať, ale v prvom rade všemohúcemu Bohu za jeho milosť,
ani len dnešnú. Za všetky tie milosti, ktoré nám dal, dáva a veríme, že ešte i naďalej bude dávať. Chcel by som poďakovať pánu dekanovi, vášmu dlhoročnému duchovnému správcovi farárovi Hladovskej farnosti, keď do nej patrila ešte aj Suchá Hora. Chcel by som poďakovať našim rodákom, spolubratom Dušanom. Chcel by som poďakovať i spolubratovi, ktorý trávi dovolenku, neďalekej Vitanovej, ale prišiel medzi nás, aby bol účastný tohoto veľkého dňa. A nakoniec by som chcel vysloviť úprimnú vďaku vám všetkým, ktorí ste sa tu zišli. Vy, ktorí ste starší a merali ste túto cestu, je to obeta pre vás. Ale vidno z toho, že máte úprimnú vieru a tú obetu ste priniesli s radostným srdcom na uctenie kríža i jeho nebeskej Ježišovej matky, ktorý na tomto kríži zomrel. A ešte jednu takú zvláštnosť. Vďaku by som chcel vyjadriť vám, speváci, speváčky a všetkým mladým. Je tu naozaj pekná účasť mládeže. A to je znak, že naše mami, naši otcovia plnia svedomite svoje povinnosti a to vzácne dedičstvo otcov vieru zaštepujú do srdc svojich detí. A deti i mládež, ktorí ste tu, je vlastne prejavom tejto viery a už je to aj ovocím toho, čo zasievajú vaši rodičia do vašich srdc. Nuž všetkým vám tu prítomným, všetkým organizátorom, všetkým, ktorí ste sa akýmkoľvek spôsobom zúčastnili na príprave tejto dnešnej prekrásnej chvíle, vám ďakujem a vyslovujem úprimné Pán Boh zaplať. Ja by som vám taktiež chcela srdečne poďakovať a vyslovniť srdečné Pán Boh zaplať, že sme sa v takej hojnej účasti tu nás zišli na tomto prekrásnom a odneska posvetnom mieste nášho Chotara. Zároveň vás všetkých pozývam, aby ste prišli na malé občerstvenie, ktoré je symbolom vďaky a vzájomnej úcty. Takže nedajte sa prosiť a všetci príďte nad grabu. Pán Boh zaplať. Príjmite slávnostné požehnanie. Pán s vami. Nech na vás zostúpi požehnanie všemohúceho Boha Otca, ktorý nás vykúpil skrze Ježíša Krista, narodeného z preblahoslávenej Panny Márie. Nech vás vždy a všade ochraňuje Panna Mária, skrze ktorú sme dostali pôvodcu života Ježíša Krista. Všetkým vám, ktorí ste sa zišli osláviť sviatok na nebo vzatia Panny Márie, nech dobrotivý Boh udelí pravú duchovnú radosť a bohatú odmenu v nebi. Nech vás žehná všemohúci Boh, Otec i Syn i Duch Svätý. Iďte v mene Božom. Yeah.
Tisíce